Ahojte, tu je Máťa Lamšová. Dnes máme takú zaujímavú tému a to je akné a výražky. Ak vás trápia tieto veci, ak by ste sa ich chceli zbaviť, alebo ich aspoň potlačiť, ak to je proste nejakého, neviem, vnútorného pôvodu alebo čo, tak určite toto video sa vám bude páčiť, takže určite pozerajte ďalej, lebo si dáme minimálne 10 tipov a spôsobov, ako sa zbaviť akné. Takže začala by som tým, sama som mala akné veľmi veľa rokov dozadu, myslím 21, 22 a skúšala som všeličo, skúšala som Zineric, Kinoren, to bolo vlastne po návšteve lekára. Čiže ak máte fakt veľký problém, doporučujem ísť a pozrieť lekára a dať si nejaké tie mastičky, len čo sa mne stalo, proste začala sa mi z toho brutálne šúpať plečetko ma štípalo, bola som červená, takže som to potom vysadila a už som len všetko riešila strava, plus kozmetika a ukludnenie samej seba, tak to nejako by som to povedala. Čiže z toho budú vychádzať aj tie moje tipy, sú to moje tipy, keď ich chcete použiť a vyskúšať, určite vyskúšajte, ale rozhodujte sa proste každý sám, čo chcete a čo nechcete, že jo. Takže prvý tip je v podstate nastavenie starostlivosti, správnej starostlivosti, nekombinovať kozmetiky. To bol môj prvotný problém, že som proste mixovala kozmetiky z drogerky, boli tam parfémy, veci. Nesadlo mi to, z toho väčšinou bola krupica, vysušená koža, používala som OxyClean and Clear, snažila som sa to vysušiť celé zle. Čiže poprvé, nekombinovať kozmetiku. Po druhé, nechať si poradiť s výberom kozmetiky a aj keď používate mastie na akné, určite používajte kvalitnú kozmetiku bez parfémov. Fakt sa vám to oplatí. Mne sa to nejako podarilo proste potlačiť to akné, možno mne osobne za nejaké 4-5 mesiacov. Najprv som začala používať kozmetiku, s ktorou teda aj robím. Po 3 týždňoch sa mi to trošku zhoršilo, sa mi to akoby zo spodu ťahalo a potom sa to vyčistilo a bolo fajn. Niekedy sa mi samozrejme vrátia tie veci, keď zjem niečo zlé, keď blbé obdobie alebo niečo tak, ale už mám proste riešenie na to, ako rýchlejšie akoby prejsť to obdobie, ktoré je nejaké blbé a jak rýchlejšie tie výražčičky zvonku trošku urýchliť proste celý ten proces. Takže netvrdím, že sa vám sem tam nevyhodí výražka, je to úplne normálne a logické, ale proste nemalo by sa to vrátiť proste v tej podobe, v akej to bolo. Dobre, ďalej. Pravidelne sa starať o pleť, to znamená čistenie, tonikum, maska, krém, make-up. A odličovať sa, takže to musí byť, pretože ako náhle, ja som to videla na keď som bola niekde, som si zabudla čistenie moje a používala som, ja neviem čo, bola som na týždeň na dovolenke, myslím, že to bolo na Floride, hej, a proste ja som to videla len po týždni jedného produktu, ktorý som vynechala, to bolo čistenie, ktoré je jedno z najdôležitejších, proste som videla, ak sa mi zanaša pleť, hrozné, a ostatné veci som používala, čiže mixovanie, vynechávanie krokov nefunguje. Upraviť stravu. Vyrazila som, ja vidím to na sebe, ako náhle zlem lepkové veci, mliečne veci. Lepok znamená všetky druhy pečiva. Je mi jedno, či to je taká pšenica, aká pšenica, proste, lebo na to nemám, proste neviem to vytraviť. Čiže možno dajte si nejaký test na alergie, pozrite si, na čo ste alergické a vylúčte to zo svojej stravy. Piť veľa vody, aby sa vám stíhalo vlastne to telo pekne čistiť. Ak náhodou nasadíte detox, nejaké chlorelov, čo môže sa vám prvých x dní proste čistiť pleť a budete vyrašené viacej, pretože sa telo snaží detoxikovať nie len tým, že sa vykakáme, vycikáme, ale samozrejme, že to ide aj na pokožku, takže aj kožou sa to snaží dostať von všetky tie toxiny, ktoré máme v tele. Nepoužívať kozmetiku s parfémom, to som hovorila. Mať doma veci, ktoré sú na lokálne ošetrenie, mám doma lokálny krém na akné, sérum na akné, čistič je hodne silný, takže ten nevyužívam nejako extra, ale tieto dve veci majú kyselinu salicylovú v sebe, čiže ich lokálne aplikujem a urýchli sa proces, buď sa to vyraší von rýchlejšie, alebo sa to potlačí v strebe, čiže závisí. Kyselinka salicová je super, je to vec, ktorá vám spriechodňuje kožu, ktorá vám urobí to, že je to proste antibakteriálna vec, čiže vám pomáha s týmto. Nerobiť si žiaden druhé peelingu, viem, že kočky si sú v žiadnom prípade mikrodermálnu sadu alebo podobné veci, nie, keď máte aktívne akné, vynechať to.
nevytláčať výražky, ktoré nie sú nedozreté, lebo si proste rozpučíte si to ložisko, čo je vlastne pod tou pokožčičkou a rozprsknete si tú infekciu ďalej. A ak vytláčať, tak vytláčať také, čo už vidím, že tam je zakončenie, a keď tak večer vydezinfikovať, mať všetky tie veci s kyselinkou, salicylovú masku, botaniklovú, ktorá vyťahuje zápal, a keď tak vydezinfikovať všetko a mať len 2 tampóniky, len jemne pritlačiť, keď to nejde, netlačím viac, lebo si vyrobím modriny. Hej, bacha na vec. Desinka, častejšie prať obliečky, na ktorých spíme. 11, to sú už bonusové, používať servitky vyťahovacie, ničím napustené, čisté, len do toho si osúšať tváričku, nepoužívať utierak, lebo predsa len aj tam sú nejaké baktérie. A nechať si poradiť od odborníka, aj čo sa týka napríklad, aj čo sa týka starostlivosti o pleť. Veľakrát som mala klientky, ktoré došli, že boli u nejakej pani doktorky na kožnom a proste im poradila ako sírové mydlo, bupy mydlo a podobné veci. Prosím vás, mydla v žiadnom prípade, presúšajte kožu do hĺbky, celé zlé. Keď vám niekto povie sírové mydlo, tak odíďte, hej. Akákoľvek iná forma ošetrenia, antibakteriálne mastičky, super. A aj k týmto antibakteriálnym mastičkám potrebujete používať niečo neparfumované, niečo jemné na tú kožu, pretože veľakrát, keď používate či už nejakú tabletkovú liečbu, alebo tak, tá pokožka je hrozne citlivá, niekedy sa vám zvykajú proste vrstvy kože, keď to je fakt ťažký prípad, tak vtedy niečo fakt jemné nechajte si poradiť, fakt si necpite na tú pleť nič agresívne, ako toto fakt. Takže to je všetko z mojej strany, verím, že vám tieto tipy pomohli, verím, že vám proste, že vám to pomôže aj s tými výražčičkami aj tak. Keby si chcete nechať prísť poradiť, tak určite budem moc rada a budem rada, keď niekto ďalšie, nie len ja, tak ako aj moje klientky budú mať lepšiu pleťku, takže určite mi potom buď kliknite na ten link nižšie, alebo mi napíšte na martina@poradkyňa.sk. A ešte jedna vec, veľakrát kočky ku mne prídu z akné a nechcú nič meniť na starostlivosti a neviem poradiť inak. Doporúčam to, čo pomohlo mne. Hej? Takže to je to a potom sme veľmi, veľmi často v kontakte a potrebujeme vlastne testovať, čo a na akú pleť je vhodné. Takže to všetko do mňa, majte ešte pekný deň, ak už máte svoju kozmetickú poradkynku, pýtajte sa určite jej. Dobre? Pa.